Máš chuť vyskúšať si niečo nové? V minulosti som používala vo svojej kuchyni iba sušené bylinky. No a používam ich do dnešného dňa. Ale keď si potrebujem zvýrazniť chuť nejakého jedla alebo nápoja, používam esenciálne oleje. Ale vedela si, že esenciálne oleje sú 50 až 70 krát silnejšie než sušené bylinky? Preto s esenciálnymi olejmi menej je viac. Máme 3 spôsoby, ako môžeme používať esenciálne oleje v kuchyni. Prvý spôsob je šparadlová technika. Ak používame silné oleje, ako je tymián, oregano alebo iné, a nie sme si istí, koľko môžeme použiť esenciálneho oleja do určitého receptu, použijeme šparadko. Namočíme ho do fľaštičky a primiešame do omáčky, dressingu alebo polievky. Ak už poznáme recept a vieme, koľko môžeme pridať, pridáme jednu kvapku, napríklad majoránku. A ak sú to citrusové oleje, vieme, že citrusy vypadnú z fľaštičky veľmi rýchlo, vtedy používame lyžičku a nakvapkame na lyžičku a potom primiešame do nejakého dezertu alebo koláča. Môj obľúbený nielen v kuchyni, ale aj na podporu dýchacích ciest a traviaceho systému je tymián. Namiešam si 1 kvapku tymián a 1 kvapku zmesi Air s frakciovaným kokosovým olejom a aplikujem na hrudník a vzadu na chrbát. Ak sa ti páčili moje tipy a chcela by si sa naučiť viac o esenciálnych olejoch a prírodných možnostiach, nasleduj môj profil.